Takže čaute, moje meno je O a ja vás vítam pri druhom videu z hry Satisfactoring a dneska som chcel vlastne spraviť nejakú automatizáciu, ukončiť vlastne milník 6 a dostať sa konečne na úroveň 1 a popravde natáčal som video, ale niečo sa mi proste stalo, zblblo mi to celé a z hodinového záberu nemám v podstate nič. A takto vlastne musím natočiť odznova, kde si vlastne vysvetlíme, čo som vlastne postavil a ako teraz budem vlastne pokračovať ďalej, bo tým pádom by som mohol postaviť nový generátor, ktorý budem potrebovať, lebo som zistil, že tam, čo mám tieto stroje, tak nedokážu, no tieto všetky stroje proste nedokážu ťahať tieto dva generátory, takže musím si tu pristaviť nový generátor, vlastne ktorý sme vďaka tomu, že sme dokončili ten tutoriál, alebo vlastne ten milník, tak sa nám vlastne odomkol, tuto sa nám odomkol a tým sa nám vlastne odomkol aj nové biomasa a nejaký vesmírny výťah a máme aj 3 sloty v inventári naviac a takže teraz by som sa vlastne zameral aj na to, aby sme vyrobili si tie spalovače biomasy a mohli by sme si spraviť nejaké základny, takže nejaké tie základy, ktoré nám veľmi pomôžu, takže sa tu budeme môcť vyrovnať a stavať na rovnej ploche. Nejako som to teraz v podstate staval, že v podstate kopec hore, tak proste pekne všetko do rovinky. Napríklad je to tu, hej, presne krásne do rovinky si to naonačiť, vyrovnať a takto. A vlastne čo som vlastne spravil, postavil som du level 1 a vlastne vďaka tomu vieme ťažiť automaticky medenú alebo železnú rudu alebo vápnik. Nakoniec túto rudu posielam do tejto peci, ktorá z toho spraví meď, teda ingot medený. Ten medený ingot ide do obrábacieho stroju, kde nám vyrába 2 drôty za 4 sekundy. A tie drôty následne tuto uskladňujeme v skladoch. A hneď oproti tomu som sa rozhodol, že vlastne tu, keď sa to naplní, poviem príklad, že sa tu spraví 500 drôtov, tak 250 drôtov zoberiem a dám to sem, aby sa mi tu vyrobili kabele a tie kabele sa potom uskladňujú tiež v sklade a vlastne tu mám aj tú železný dol, kde mi robí taký istý princíp, len s tým rozdielom, že tu ťaží železné rudy, robí z toho železné ingoty a robí mi z toho železné platy. A chcel som natiahnuť aj z druhej rudy železnej, aby mi vlastne robil železné tyčky, ale bohužiaľ tieto generátory mi to nepotiahnu, nemajú takýto výkon. A ešte tam vzadu mám vlastne na vápnik, aby sme mohli vyrábať betón. A čo by som teraz vlastne chcel spraviť, keďže sme to nejak troška zautomatizovali, ale nevystačia nám tieto generátory, tak by som chcel postaviť tie nové generátory, čo máme, ktoré sú na tú novú biomasu a vyrábať si to nejakým štýlom a by sme dokázali vlastne utiahnuť všetky tieto stroje a potom by sme vlastne mohli ísť aj preskúmať troška ten OS, ktorý je tam, to troška väčšie, takže uvidíme, na jak dlho to bude. Zatiaľ by som sa vrhol na ten generátor, ktorý by som si postavil asi rovno tu do stredu,
lebo predsa len budeme to musieť aj ručne doplňať. Takže si myslím, že asi ideálne to bude tu do stredu. A čo vlastne my na to potrebujeme? Potrebujeme na to takých 15 železných platov, 15 tyčiek a 25 drôtu a potrebujeme vyrobiť tie tyčky. Akorát tie tyčky už ešte nemám zautomatizované, takže si to musím všetko vyrábať ručne. A vlastne mohli by sme teraz spraviť aj, áno, to už som hovoril, že sme na úroveň 1 a spraviť si toto tu. A keď sa bude dať, tak aj si dať logistiku, to znamená, že dostaneme nejaké rozdeľovače, nejaké súčovače, nejaké dopravníkové výťahy a nejaké statické efektívne budovy. A potom by sme si vlastne mohli aj odomknúť vlastne tú poslednú takú tréning výzvu, kde dostaneme mapu, ktorá sa nám bude hodiť, aby sme si vedeli zaznačovať nejaké polohy na mapách, nejakú laboratórium, skener, také osobnú skrinku a plus ďalšie 3 sloty do inventára, čo sa nám bude veľmi hodiť. A teraz by som začal s tým generátorom, na ktorý ešte asi máme, takže jeden si môžeme teraz vytvoriť. Vytvoríme si ho tu. Teraz rozmýšľam, či ho budem napájať, či ho budem plniť ručne, ale asi by bolo lepšie, keby som tu mal nejaký tento skladovací kontajner a z toho skladovacieho kontajnera to posielal do toho obrabača a z toho obrabača si robil už rovno tú novú biomasu tuto pre túto mašinu, alebo predsa len keď si pozrieme, tak toto spotrebuje 120 za minútu, hej, a toto spotrebuje 10 za minútu, takže tam je výrazný rozdiel a výrazne aj ušetríme a vyrobí nám to 30 energií, ktoré nám dá 30 MV, ktoré nám vlastne budú, aspoň myslím, stačí na všetky tieto stroje spolu aj s týmito dvomi, ktoré budeme musieť ručne doplňať. Ale rozmýšľam teraz. No, by the way, mám to hotové. Vlastne robil som to aj, jak som chcel. A vlastne pôjde stať trava, urobí z toho biomasu a tú biomasu automaticky hneď spáli. Teraz by som to asi aj spustil, máme to napojené. A nech sa to zatiaľ teraz samo vytvorí tú biomasu. Jak sa naplní, tak vlastne ani nebudeme čakať. Ja si vytvorím biomasu pre tieto dve a automaticky nechám bežať všetky. A my sa zatiaľ pôjdeme pozrieť do toho lesa a toto necháme to tu vyrábať, aby nám to vyrobilo, čo všetko potrebujeme na ďalší milník. A ja si ho idem vlastne označiť, aby som vedel, čo všetko potrebujem. A toto všetko bude vlastne potrebovať, takže keď to bude vyrobené, tak v podstate my, ak prídeme, tak už to bude vyrobené a že zapájame, štartuje to. Tento kábel, toto si musíme prepojiť a automaticky si to rovno môžeme prepojiť aj s tamtým. Všetko by malo ísť bez problémov. Toto sa plní, toto ide, toto tiež. Toto vieme, že nám funguje. Už nejaké ingoty máme. Teda nejaké tie platy. A toto ma zaujíma, či pôjde, alebo to som nemal ako odskúšať, keďže nám vlastne odpojilo tú elektrinu, alebo vlastne ukázalo nám, že je to príťažké. Prečo som tu nastavil medenú ruď, keď tu má ísť železná ruda. Tak, toto by sme mali, železné ingoty a budeme vyrábať železné tyčky. Takže tam výjdu pekné krásne tyčky, takže vlastne všetko máme, tam nám ide betón, tam nám ide vlastne ten drôt,
Za tým drôtom nám idú tie kábole a tam nám idú tie platy železné. Takže vlastne môžeme ísť, si myslím, aj tu si to ešte doplníme, kto ide čo najviac. A my môžeme ísť na prieskum. Čiže vlastne by the way, už sme tu, už sme v tom lese. Máme tu krásnu príšerku. Čo si ty vlastne zač, ako sa voláš? Môžeme ju pichnúť? Pekne. Rovno do zadku. Necháme to tak. Tam je niečo divné, ale vidím slimáka, ideme ho zobrať. Ten sa nám bude hodiť do budúcna. Čo tu máme? Toto by ma zaujímalo, že čo to je. Máme tu nejakého vetrovca. A máme tu plývače. Tak to bolo easy peasy. A vlastne to ani nie je taký veľký les, ak som si myslel, to je len také malúčké. Ale tam niečo je. Vidíte to? Čo to môže byť? Taký Merkur to je. Tam tiež niečo je. Wow. Čo to je? Čože to po mne ide? Také príšery sú tu. Idem preč, bo umriem tu. No to ide za mňou. Tam hore niečo je. Ty kokos, máme málo HPčka. Ideme rýchlo tie orechy, tie nám doplňajú HP. A vidíte tam hore, ideme tam. Čo to tam máme? Je tu nejaké zviera, čo nás bude otočiť? A tam je pľúvač, v pohode. Čo tu máme? Taký Spinellian. What? What the fuck? Oh. Ježiši Maria, ono to ide za mnou. Fúha, to bolo tesné, skoro som tam umrel. Oh, máme tu prasa. Kde máme zbraň? Tu máme zbraň. Kde je to prasa? Tak poď. Poď sem, čo sa bojíš? No to nie, ale... Že nám to doplnilo 1 HP celé. Ok, máme tu pľúvača. Čo to tu máme? Máme tu... Taký si hustý. Kde si? Kde si zmizol? What the fuck? A tu si. Tak, tu by sme mali. Čo tu máme? A tam je druhá časť ešte. A z železné tyčky to tiež zoberieme, to sa nám bude hodiť. Ďalšia taká rastlina, ideme ešte. Dobre, idem preč. Ďalej od toho. Tak, čo to je? Potrebujeme 70 energií potrebuje, alebo 70 MV, aby sme to otvorili. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Čo to máme? Áno, tak toto si zoberieme rozhodne, to budeme potrebovať. Ježiši Mária, všetko nás tu zabíja. Či to máme niečo? Toto si dáme potom. A chcel by som teraz nájsť niečo, čím sa môžem vyhýlovať. Ale nič také ja nevidím. Ideme to skúsiť znova. Ľuvača dáme rýchlo dolu. Lebo nás dá rýchlo dole, dobre, to by sme mali. Musíme ísť potichu, možno, že nás neopočujú, keď pôjdeme. Tie včeličky. A kde to je vlastne je? Ale nič nás zatiaľ neútočí. Asi možno to asi pomôže byť potichšie. Máme to. The Summers Loop was named after Marie Somerville, co-founder of Fixit and head of its R&D department. Máme prasa, ale to nechceme teraz fajtiť. Ale ty chceš silou moc fajtiť. Čakal som to pomerne dosť väčšie, ale to
je v podstate iba takýto maličký kúsok tohto lesa. Alebo čo to je les? To nie je ani les. To je nejaká... V podstate len pustina. To je logické, keď sme v púšti. Vajdové, pozrite, čo som našiel. Nejakú príšerku, vôbec na nás neútočí, ale od nás uteká. Čo to môže byť? My ju môžeme pohodkať. Čo ti dáva? Poď sem, prečo utekáš, a keď ti nechcem ubližiť, poď sem. Ježiši, Maria, števy. Utekajme. Ježiši, nevieš ísť rýchlejšie? Oni dosť veľa odoberajú hapiek. By the way, našli sme ďalšiu túto merceru. Čo to je? Merceru, budeme to proste volať fiala kole. Ináč bolo to aj prasa, ale už není. Ideme ďalej niečo hľadať, niečo zaujímavé. By the way, našli sme ďalšiu, čo to môže byť? Nejaká základňa alebo niečo, nejaká loď stroskotaná. Ale ak sa asi k nej máme dostať, už sme zistili, čo na to potrebujeme. Ako sa k nej máme dostať? Čo tu máme? Dáme tu také oceľové trubky, no toto ešte nevyrábame, to si zoberieme rozhodne. Máme tu ešte niečo. Vlastne vidíte, my môžeme aj rozoberať tieto lode, alebo vyzerá to skôr ako lode, také spadnuté. Máme z toho nejaký materiál, máme z toho nejaký medený plech a nejaký rotor. Takže pravdepodobne taký rotor motora to bude asi. A tu máme tie oceľové trubky. A kedy by ste sa mohli spozrieť aj tu do týchto hôr, vyzerá tu dosť zaujímavo. Vidíte to? To je taký veľký puľovač. Taký brutálne... Aha, tam niečo je. Wow. To je riadne veľký puľovač. Čiže koľko sa pádam dole. To on pľuje až tak ďaleko. Ty, ja utekam preč ako... Boha Krista. Kdeže? Riadne veľký puľovač. Idem, radšej ho nechám tu, nechám ho samého radšej, lebo ešte by ma aj dostal, zabil, ale tak to asi vyzerá, že ide aj za mňou. Ježiši Mária, utekajme. Ty kokos, ale... Čo to videli? Normálne sa mu roznačili do tej guľky. Ty kokos, už málo hapiek. Izhet, nechaj ma na pokoji. Nechaj si to, čo si tam mal. To nechcem. No už asi vyzerá, že sme sa ho zbavili. Ty kokos, to bolo veľmi tesné. Dobre, nejde za nami. Dobre, ideme sa pozrieť na to, jak to tu funguje. Toto, že máš toho dosť. Lebo tu vyzerá, že to ide. Ešte by sme si to prepli na to drevo. To jeden si zoberieme. Tu vyzerá, že nám to stále tiež ide. Takže len 100 tých biopálov nám zožrala tá jedna vec. To už nepotrebujeme. Toto a ešte tu. Tak. A odložíme. Paráda, dostali sme. Ideme na ďalší task. Alebo na ďalší milník. Ten by sme mohli v podstate hneď splniť tiež. To by sme mali mať všetko na to. Musíme počkať, kým sa nám navráti loď, a čo mi to nejde. No konečne som si myslel, že sa z tej lodi nedočkam. Pozrite, aká pekná animácia, jak tu pristáva. Zajímavé. Tak, ešte 2 sekundy. Tak, ale máme ho tam, môžeme ho poslať zase preč. Takže toto a môže zase ísť. Že kým zatiaľ čakáme, tak som si spravil vlastne obrabač na tie šruby, ktoré potrebujeme, ale medzi tým som si už aj
ručne vyrobil tie šrúby. A jediné, čo čakáme už iba tá loď, kedy príde. No konečne som si myslel, že tá loď nepríde. Tak nahádžeme posledné veci a pošleme tú loď znova preč. Tentokrát posledný krát. A mali by sme mať už odomknutú mapu, čo máme. Myslím si, že sme celkom dosť pokročili, čo sa týka aj minulej časti. A si myslím, že ešte nás dosť veľa tých pokrokov čaká, takže tu by som sa s vami rozlúčil. A ak sa vám video páčilo, tak dajte like a keď ma chcete podporiť, dajte odber. Čaute.